Neveril by som, že v roku 2026 budem musieť opravovať AI ako malého žiaka. Ak trénuješ podľa nej, alebo poznáš niekoho, tak toto video mu určite pošli. Dal som jej jasné zadanie. Nech urobí tréning pre ženu, ktorá po 6 mesiacoch trénovania s osobným trénerom 2 až 3 krát do týždňa chce prejsť na vlastný pes. Výsledok AI napísala veci ako 15 sérií na zadok v jednom tréningu, alebo aj 2 tréningy zadku po sebe, čiže štvrtok, piatok, ako vidíte. Čerešnička na torte bolo zamnožovanie, 3 série po 15 tuším a cieľ napumpovať. A keď som ju upozornil na to, že 2 dni po sebe trénovať zadok asi nebude úplne ideálne pre regeneráciu a optimálny rast, dala mi medzi to jeden tréning vršku, takže človek, ktorý trénoval 2 až 3 krát do týždňa s trénerom, dala mu split na 5 dní. Fajne, mamička, možno na materskej, má čo robiť, typujem vyplnený čas, nie? AI vie výborne veľa vecí, ale nechápe tvoju únavu, regeneráciu a takisto ani tvoj životný štýl. Na papieri to môže vypadať fajn, ale v realite to nemá hlavu ani petu. Za mňa je to úplne perfektný pomocník, ale ešte stále ho treba prekontrolovať. Ak si s tým nevieš dať rady, tak určite mi napíš. A pre viac videí ho tam follow.